Čaute všetci, už ste kedy počuli o programe Erasmus+? Ak hej, super, viete, o čom bude dnešné video. Ale ak ste o Erasme ešte nikdy nepočuli a neviete, čo to je, tak toto video je určené práve pre vás. Erasmus Plus je program Európskej únie, ktorý podporuje aktivity v oblasti vzdelávania a odbornej praxe. To znamená, že ak sa prihlásite a budete vybraní, pôjdete na dvojtýždňovú prax do zahraničia, kde sa budete odborne vzdelávať. Sme jedna z malých škôl, ktorá túto možnosť ponúka, tak sledujte video ďalej a dozviete sa viacej. Moje očakávania boli také, že nadobudnem vedomosti, ktoré neskôr môžem zužitkovať aj v ďalšej praxi, napríklad po ukončení štúdia. Tak moje očakávania boli, že pôjdem do nejakej firmy, ktorá mi dá dobrú prax. Že nebudem tam len sedieť, ale bude to reálna prax, ktorú využijem v ďalšom pokračovaní. Takže moje očakávania vlastne boli také, že sa naučím niečo nové, získam možno nejaké nové priateľstvá, kontakty, ktoré by mi do budúcna vedeli pomôcť, ale išlo tam hlavne o tie poznatky a o tú prax. Tak áno, splnili sa, robil som tú administratívu a nakoniec aj ten voľný čas dopadol úplne super. Mali sme kopec programu a veľa zábavy. Moje očakávania sa splnili až nad moje očakávania. Veľmi sa mi to páčilo. Tak, myslím si, že na praxi som sa naučila aj nové veci a zároveň vlastne som si objasnila už doterajšie poznatky. Moju prax by som hodnotil ako výbornú, pretože sme praxovali vo firme ČD Telematika, ktorá nám dala veľa nového, či už z oblasti praxe alebo z teórie o zabezpečovacích systémoch ETCS a veľmi sa nám to páčilo. Moju prax by som ohodnotila veľmi dobre, pretože sme si prešli so spolužiačkou všetky tými jednotlivými oddeleniami, kde nám vysvetlili, ako pracujú, postup práce a naozaj určite nám to niečo dalo. Taktiež nám poskytli aj nejaké dokumenty, vzorové zmluvy, nákladné listy a tak ďalej. Vlastne všetko to, čo sa učím v mojom odbore a pomôže mi to určite aj teraz pri maturite. Tak o voľný čas sa nás starali hlavne naši učitelia, ktorí nám skoro na každý deň prichystávali nejaké nové zážitky, výlety, udalosti, kedy sme sa nielen zabávali, ale aj vzdelávali, spoznávali sme vlastne mesto Olomouc. Chodili sme aj s ďalšími, čo sme tam boli po meste, boli sme na motokárach, boli sme na nejakých výletoch. Zároveň sme vlastne pokračovali aj v našej praxi, zisťovali sme si ďalšie veci, aby sme na ďalší deň mohli robiť ďalšie činnosti. Do projektu Erasmus Plus sa môžu zúčastniť žiaci 3. ročníkov. Keďže maximálny počet žiakov vybraných do programu je okolo 30, tak si učitelia z prihlásených žiakov musia vyberať. Výber sa určuje na základe priemeru z odborných predmetov a samozrejme zo správania daného žiaka či žiačky. Z tohto videa ste určite pochopili, že by ste si na strednej škole určite nemali nechať ujsť možnosť ísť na Erasmus. Ako bolo spomenuté vo videu, nie každá stredná škola ponúka takúto možnosť, tak určite nad tým trošku porozmýšľaj. Ešte raz opakujem, Erasmus ti otvára dvere do sveta a prináša ti nové, nezabudnutelné skúsenosti a zážitky, kde spoznáš nielen novú kultúru, ale spoznáš taktiež aj nových ľudí. A ako posledné by som chcel povedať, že určite zažij Erasmus, pretože ti to zmení život.